Ja viem, že vás to láka splachovať ich do záchoda, ale vlhčené utierky do kanalizácie fakt nepatria. Každú chvíľu upchajú nejaké potrubie a ešte aj znečisťujú životné prostredie. Pekne ich vyhoďte do koša. Takto. Do kanalizácie tiež nepatria. Detské plienky, dezinfekčné prostriedky, komunálny odpad, trhnúce lepidlá, peny, ropné materiály, tuky, hnojivá.